Ty za to nemôžeš, vieš, keď si sa čiže... Ale toto bolo oné, toto mimo, však koľko, však sme celkom leteli a... Dúfam, že to už bude brzdiť normálne. 5, 4, 3, 2, 1, ideš. 200. Pravá 1. Za ňou 100, ľavá 2. Ľavá 2. Viaže pravá 4. Pravá 4. Viaže ľavá 4. To je tá dlhá. Hej. Za ňou ľavá 3. Tam brzda, brzda. Ľavá 3, brzda, brzda, pravá 4, do ľavej 4. Pravá 4, do ľavej 4. Za ňou pravá 2. Viaže pravá 1. 50, ľavá 2. Pravá 3. A do ľavej 5. Ľavá 5, za ňou pravá 1. Do pravej 2. Ľavá 2. Za ňou pravá 2. 50. A brzda, brzda, pravá 5, ale ešte poď. Hej. Pravá 5, tuto. Ľavá 1. 50. Za ňou ľavá 3. Kolaje budú. Kolaje veľké. Pravá 1. 150, ľavá 2. Do pravej 2. Za ňou 100. Ľavá 3 dlhá. Ľavá 3 dlhá, do pravej 3 dlhá. A pravá 3 dlhá. 100. Pravá 1. Ľavá 1. Do pravej 3. 100. Pravá 3, 100. A brzda, brzda, ľavá 4. Ľavá 4. Za ňou pravá 3. Viaže pravá 3, to bude taká dlhá pravá 3. Na konci brzda, brzda, ľavá 5. Brzda, brzda, ľavá 5. 50, pravá 1. Brzda, brzda. Pravá 1, brzda, brzda, ľavá 4. Brzda, brzda, ľavá 4. A 100. Pravá 3 dlhá. 100. Ľavá 3. Pravá 3 dlhá, 100. Ľavá 3. Ľavá 3. 100. Pravá 1. Viaže pravá 3. Hopy, hupy, happy. A pravá 4 na konci bude. Pravá 4, čo bude do 5. Pravá 4 do 5. 50. Ľavá 2 do pravej 1. Do pravej 1, ľavá 3. Ľavá 3 a do ľavej 4. Už som. Pravá 2. A brzda, brzda, ľavá 4 na konci. Za ňou 100. Zase hopy, hupy, happy. Ľavá 2. A dobiehame auto do peši. 100, pravá 4 dlhá. Pravá 4 dlhá. 150. Piči, kde to mám? Hej. 150 a brzda, brzda. Ľavá 4 do... Hej, 150, brzda, brzda, ľavá 4 bude. 100. Pravá 4. Pravá 4 do ľavej 4 dlhej. Sa odstup. Odstup sa, no poď, poď, poď. Ľavá 4 dlhá. Do pravej 5, do pravej 5. 50. Ľavá 3. 150. Ľavá 3. Ej. 150, brzda, brzda a pravá 5. Na konci, brzda, brzda, pravá 5. Za ňou 100.
Ľavá 3. 100 ľavá 3. Ľavá 3 a do pravej 2 a drž do cieľa. Do pravej 2. Dobre, vypusť. Cieľ. No, toto bolo veľmi pekné. Už to brzdí konečne do Škoda toho, fakt. ABS-ko. Ahoj.